Ekopark, nie ekofarma. Tak ekopark. Holá hora. Mapa areálu. Čo by, tam by si chceli ísť? Podium, depojíka, botec. Červená porka na učení. Eko. Dátovi. Eko. Ku všetkým pôjdem. Koníky. Ja sa najprv samú. Ja by som išiel najprv na záchody, aby ste sa ich píškali, potom pôjdeme podľa zvieratka. Kde sú záchody? Tu sú toalety. Ne, tu. No, Ja by som najprv išiel na škodenie. Treba čúvať. ale ideme všetci na záchodík. No. Tu. A teraz sa podávajte sem. No, si to otočil na druhú stranu. Idem pompovať. Dobre, hoď. Ovečky ja vidím. Aha. Poď ideme ich pozrieť. Ovca domáca. Toto sú andulky. Jaké pekné. No, pekný je, áno. A koníky. Koníky, jaký pekne vtáčiky. Tati, čo máme takú malú, toho modrého a toho zeleného? Neviem, jak sa to volá. Korela. A to je tiež korela. Ja by som... Je, aký je pekný. Neuletel ti. Rozela. Áno, rozela. Jeko vám koník. Áno. Môžeš pohľadkať. Nekúše. Nie, fíko, není. Nedá sa? Nechce sa tak pohľadkať. Ale prišiel. Ja vedím, oni tam majú po všetku hlavu. Áno, tam papaju. Ja pospíšil hlavu. Poďme. Čo si našiel kohútika? Pekný kohútik je. To vám dobýva na tom chodili. Tu ti to píše.
Tu mali byť sliepočky, a nie sú tu sliepočky. Filipko, čo našiel? Čo našiel Filipko? Sliepočky našiel Filipko? A holuby, áno. Hej. Tu píše. A tu máš? Hrdlička. A tu mali byť holuby, a nie sú. Zajačíky. No to tak sú ďaleko, tie zajačíky. A nich nevidno poriadne. Tak už priblížiť. Áno. Ty nepoznáš kozíčky? A naspäť, poďme si pozrieť takto. Ešte není koniec. Tutaj, zobaczyła ta trochę. Ale Si sa mu zdravil? ja bych chciała używać. No uvidíme, čo majú vnúka v bufete. Potom sa pôjdeme pozrieť. Ako sa vám zatiaľ páči? Ty si na mostíku? No, možno, že by tu tiekla vodička. Aj tu je taká vodička. Aha. Ale je to pokazené. Nemá to kohúčik. Hasím. Áno, to je bufet. No. Áno. Nie. Ešte je len 9 hodín ráno a vy už nevlázete chodiť. Čo je, Sofinka? To si ho pohľadkala? Pohľadkala si? Aj ty chceš? Ja ho zvidím, Sofinka, tu máš pohľadkala. Počkaj, Filipko. No poď pohľadkať. No, môže pohľadkať koníka. Jej, čo to je? Koň. Koníka hladkáš? Co je to? Malička. Malička je tu. A tu je tá malička. A tu je ty. Toto mám daj. Mám teda malé. Už nemôžeš. Už nemôžeš. Má rohy ako čert. No, nie. Ať ďalšia. Ty musíme ísť hore po fotok, alebo môžeme ísť tak ďalej podrieť po fotok? No uvidíme, to idem pozrieť sa tie ďalšie. A ideme smerom na Kalváriu. V Prešove. Tam hore. Aj tam sa z druhej strany dajú. Áno. Da.
Slimáčik? A je živý. Áno. Pokazené to je, Filipko, nefunguje to. Dobre, ťa zdvihnem. Sofinka to má. Funguje, nefunguje? Čo je ten väčší kostol? No aký kostol, čo to opravujú? Zelený. Lebo je lešenie okolo neho postavené. No, To bude môžeme. a nič, ideme asi dole do auta, môžeme ísť domov.